Svetové trombity World Trombitas to bol názov posledného z piatich tohtoročných benefičných koncertov novovzniknutého festivalu na počas dobrodruha Mórica Beňovského v jeho rodnom meste Vrbové. Hrou na prirodzené lesné rohy sa v nedeľu 9. decembra v kostole svätého Gorazda predstavil Slovák žijúci v Zlíne Rudy Liner spolu s ďalšími členmi profesionálneho hudobného ansábla Collegium Wartburg. Okrem tohto nástroja bola tu trombita, ktorá je známa na Slovensku, a potom natúr prirodzený roh, lesný roh, ktorý v klasicizme bol obľúbený. Potom sme tu mali prenosný orgán, na ktorom hral Marek Čermák, potom violone, ktorý je predchodcom vlastne violončela kontrabasu, a klasicistné a husle a klasicistnú violu. Bolo to pol na pol, niečo zo svetskej hudby, akoby Tafelmusik, ktorá vlastne súvisela s touto témou, a ostatné bola vlastne vianočná nálada, čiže pastorícia vždy predstavovala Vianoce, sneh na dedine. Vždy si premyslíme nejaký program, poskladáme nejaké noty na Vianoce. Na tých obrázkoch všade sú tí anielikovia, ktorí trúbia na tie trúby pastierské. Tak sme chceli niečo pastierského, tak sme našli také noty. Z Liptovského hrádku sme našli Králiksa symfóniu, teda pastorelu, in G pre sláčiky a pastierský roh. Potom v Rakúsku sme našli Leopolda Mozarta, ktorého môžeme potom niekedy na budúcnosti zahrať. Antona Neumana sme objavili, a plus ešte Antona Zimmermana z Bratislavy. Program festivalu Móric Beňovský pod záštitou primátorky Emy Magijovej pozostával z jednotlivých koncertov počas celého roka 2018. Zámerom organizátorov je ponúknuť poslucháčom pestrosť programu a vysokú umeleckú hodnotu. Výťažok z dobrovoľného vstupného poputuje na pomoc rodinám v hmotnej núdzi. Wartburg je združenie, občianske združenie, ktoré vzniklo v Senci, a znamená to vlastne Senec, Collegium Senec, ktoré vzniklo asi pred 5 alebo 6 rokmi. Venuje sa hudbe od renesancie až po jazz. Vytvára projekty, pozýva si umelcov z celej Európy, a jej hlavnou takou vedľajšou činnosťou je vedenie festivalov po Slovensku, ktoré sa venujú charitatívnej činnosti. Tu nám trvá spolupráca už nejaké roky. V rámci toho, že súčasťou Collegium Wartburg je aj rodák z Vrbového, Janko Prívozník, zhodou okolností môj syn, a aj vlastne jeho pričinením sa konajú tieto koncerty, a už tu prebehli priamo aj v kostole, alebo bývajú v kúrii Mórica Beňovského koncerty so skupením Bass Band, 4 kontrabasy. Collegium Wartburg reprezentuje Slovensko profesionálnymi výkonmi na popredných koncertných pódiach v celej Európe. Na podvečernom koncerte v kostole svätého Gorazda počas druhej adventnej nedele sa zúčastnili aj dvaja renomovaní rakúski huslisti. Nein, das bin ich nicht. Ich war schon dreimal in Vo Vrbovom som tretíkrát. Je to veľmi príjemné mesto s obdivuhodným kultúrnym potenciálom. Pôsobím ako profesionálny hudobník v Rakúsku, ale práve vďaka iniciatíve Jana Krigovského som niekoľkokrát vystupoval už aj na Slovensku. Je to krásny kostol a hralo sa nám v ňom úžasne. Som nadšený, ako srdečne nás privítalo publikum. Všade, kam prídeme, stretávame veľmi milých ľudí. Peticu hudobníkov vo farských priestoroch uzatváral český kontinuista Marek Čermák hrou na prenosné drevené varhany. Je to replika z roku 1748 moravského nebo brněnského varhanáře Jana Výmoli, ktorý vlastne zhotovil nástroj pro žďárský klášter, Žďár nad Sázavou vlastně. Nástroj se nám dochoval v poměrně dobrém stavu, takže bylo možné sestavit přesnou repliku. C
Cieľom prvého ročníka hudobného podujatia Festival Moritz Beňovský bolo priniesť do mesta pod Šikmou vežou novú vlnu hudobného portfólia s garanciou najvyššej kvality. Organizátori považujú jeho pilotný rok za vydarený. Decembrový benefičný koncert bol jeho dôstojnou bodkou a návštevníkom ponúkol príjemné spomalenie a zamyslenie sa počas adventných dní pred nadchádzajúcimi Vianocami.